Takže čaute, vítajte v mojom dnešnom videu a to bude mini haul za tento týždeň, keďže sa nám zmenil plán, že nejdeme do Chorvátska, ale do Talianska, takže som si kúpila nejaké také veci, ktoré mi bude tam trebať. Takže môžeme zrovna na to. Do Talianska ideme lietadlom, takže mi mamka kúpila takéto časopisy, kde bude proste sú také naluštenie, na vyfarbovanie a tak. Takže prvý je takéto kniha na cesty. Proste úplne rôzne veci, tam máte doplňovačky, kreslenie a tak. A druhé je tajomstvo egyptskej hrobky, kde máte tiež nejaké takéto lúštenie a tak. Ideme ďalej. Keďže ideme do mora a ja sa pomaly stále sprchujem, tak som si kúpila nový sprchový gel od Avonu, som si objednala, je to Prichuť Limetka, ale vonia to tak úplne sviežo a je úplne super. Ovoniam. Úplne tak sviežo, ako neviem. Tak, v DMku som si kúpila Bella Tropic Fan krém na ruky, ktorý vonia po ananásoch a nejakom, neviem ešte inom ovoci, ale proste ananás, že je úplne super, iba je dosť taký sladký. Tak, čo som si ešte kúpila z Avonu je takýto lesk, úplne taký jemný rúžový lesk, vám to ukážem. Takáto rúžová farba, úplne jemná, napríklad k moru, keď pôjdeme a tak. Takže úplne super. Tak som k tomu dostala takýto rúž, taký úplne maličkú vzorku rúžu a maličkú vzorku voňavky, ktoré ešte nemám otvorené. A tak som dostala takéto voňavky od Kersnej. Iba, že sú to dve úplne rovnaké, jedna je taká veľká, druhá je do kabelky, tak niekomu asi jednu podarujem. Tak, táto vonia je úplne rovnako, takže táto veľká je nejaká takáto. Vonia úplne super. A keďže takýchto malých mám viac, tak asi tu malú niekomu podarujem. Ešte neviem, ale asi áno. Takáto malá. Úplne ideme ďalej. V New Yorkeri, keďže mám takéto gumičky, som už mala asi druhé, iba že ja stále posledcom gumičky, niekde ich položím, tak som si kúpila nové, sú úplne super, držia, sú krikľavé na leto, v takomto srdiečku, mám ich ešte neodbalené. Ďalej, čo som si kúpila, keď som zašla proste do obchodu, mi trebalo bielitko, tak som si kúpila bielitko, takúto myš, no je to úplne zlaté. A má takýto ňufačik, ktorý sa otvorí a tak to tam je bielitko. A je to úplne super. Ďalšiu vec, mám takýto náramok, ktorý mi kúpila mamka v Košiciach a je to proste náramok a tam je takýto nejaký diamantík a tu je ešte niečo. Takže je to úplne super. A neviem, či viete, ja som mala ešte takúto srdiečko, túto na reťazke. Iba že ja som ho niekde stratila, tak mamka mi kúpila nové a je to takáto gulička. Vidím na to moju kameru. Georgie, tiško! Georgie tam niečo vidí. Kameru a je úplne super a ešte som si ho tu nestihla dať. Ideme ďalej a mám tu, keďže, neviem, či som to ukazovala, keďže ja chodím na agility a Georgie, keď tam treba vodu, tak som jej kúpila takúto zlatúčku fľašku, proste tak sa to dá, zatlačí a z toho vytečie voda a je to úplne super. Tak som kúpila ešte nové tračky, pretože, ale sú ešte veľké z Pepka, úplne za nejakú smiešnú sumu, nejaké euro, neviem, 3, neviem. A sú ešte veľké a sú to s takýmito opackami a sú úplne krásne. Iba, že ešte sú jej veľké trošku, takže musíme počkať, nech dorastie. A posledná vec, čo som jej kúpila, sú takéto pamlsky, pretože my chodíme teraz na tie agility. To je najobľúbenejšie, kúpila som 2, no 3, ale jedno len balík zjedla, keď sme boli na agilitách. Takže je to proste, to je takýto pásik, ja vám to ukážem, jedno mám otvorené, je to takýto pásik. A je tu nastrieľané takéto maličké kúsky, takéto kocky malé a s tým ju cvičím. A je to podľa mňa úplne super. A je to kačacie, pretože Georgika nemá rada vôbec kurácie, neviem prečo. Tak, to by bolo asi všetko na toto video. Majte sa krásne a ahoj!